Vo videu predstavíme kompaktný externý SSD disk Kingston z produktovej rodiny XS2000. K dispozícii máme 1 TB verziu. Výrobca deklaruje prenosovú rýchlosť až 2000 MB za sekundu. Za určitých okolností tento parameter môžeme potvrdiť. Disk sa hodí na ukladanie údajov, zálohovanie údajov, pretože cloudové úložné priestory majú obmedzenú kapacitu a pri vyššej kapacite sú pomerne drahé. No a takýto rýchly úložný priestor ocenia fotografi, kameramani, editori videí, ktorí si naň môžu ukladať alebo zálohovať svoju prácu a priamo z disku aj editovať. V balení je aj krátky káblik s USB-C konektormi a ochranné púzdro zo silikonovej gumy. Toto púzdro odporúčam navliecť na disk, máte ho potom chránené, ak by disk náhodou spadol. Disk je odolný podľa IP54 proti striekajúcej vode a prachu, takže v podstate vaše údaje sú relatívne dobre chránené. Výrobca udáva maximálnu prenosovú rýchlosť pri rozhraní USB 3.2 Gen 2X2 20 gigabitov za sekundu, čiže 2 gigabajty za sekundu. Ak máte počítač s rozhraním USB 3.2 Gen 1 alebo Thunderbolt 3 alebo Thunderbolt 4, tak prenosová rýchlosť klesne na polovicu, čiže na 10 gigabitov za sekundu. Tento údaj výrobcu môžem potvrdiť, keď som pripojil disk priamo k USB-C konektoru na základnej doske, ktorá Gen 2X2 podporuje, tak skutočne som nameral 2000 MB za sekundu v programe Crystal Disk Mark 8. Samozrejme, vyskúšal som disk aj s novým notebookom, ktorý má rozhranie Thunderbolt 4, alebo teda USB-C Gen 3.1. Tu je prenosová rýchlosť polovičná. Rovnako aj na tomto skladacom notebooku Asus ZenBook Fold je prenosová rýchlosť 1000 MB za sekundu. No a pokiaľ použijete káblik z USB A na USB C, prípadne port staršej generácie, tak prenosová rýchlosť adekvátne klesne. Rýchly externý disk som vyskúšal aj s hernou konzolou Xbox S, ktorá má len 0,5 GB úložisko, takže reálneho priestoru je tam okolo 370 GB. Môžete ho používať naformatovaný normálne na média, pokiaľ ho chcete používať ako úložné zariadenie pre hry a screenshoty, tak je potrebné externý disk naformatovať priamo v Xboxe. Potvrdil som aj voľbu inštalovať sem nové veci. Uvidíte, že to nie je také jednoduché, pretože Xbox má slot na externý SSD od Seagate, teda proprietárny. No ale uvidíme, čo sa s tým dá robiť a či to má nejaké výhody. Takže vidíte, že mám tam 3 hry a mám takmer zapratané úložisko. No a mám voľný takmer terabajt na novom disku, takže idem skúsiť premiestniť nejakú hru, napríklad túto Forza Horizon 5, ktorá má 110 GB, tak idem ho premiestniť z interného úložiska na externé. Všimnite si, že premiestňovanie trvá približne 7 minút, tam ten časový odhad sa zobrazí po chvíľke, keď už nejaké tie údaje sú prenesené, takže po 7 minútach mám vlastne hru prenesenú na externé úložisko. Vidíte, že hneď som sa dostal na polovicu kapacity interného úložiska. No, budem troška sklamaný, keď ho budem chcieť túto hru spustiť, pretože tieto najnovšie hry sa z externého úložiska nedajú spustiť, len z toho už spomínaného Seagate. No ale môžem si teraz pomôcť, keď chcem hrať Forzu, tak ju skopírujem z SSD disku externého. No a toto kopírovanie trvá približne necelých 8 minút. Takže idem to porovnať, odinštaloval som hru a idem ju inštalovať z webu. Mám rýchle optické pripojenie, v podstate najrýchlejší balík od Telekomu. Takže idem inštalovať túto hru, ktorá má 110 GB a
vidíte, že prenosová rýchlosť je okolo 240 megabitov, nie megabajtov, ale megabitov za sekundu. No a trvá to približne hodinu, čiže kopírovanie hry z externého disku na interný trvá 6 minút, inštalácia z cloudu trvala vyššie hodiny, takže skutočne to má význam takto si nainštalovať viacej hier na externý disk. Menej náročné hry, a napríklad mám tam aj v aplikačnom obchode pre Xbox vlastnú hru, ktorá je aj pre Xbox One, tak tie sa dajú nainštalovať na externé úložisko a pokojne aj z externého úložiska fungujú. Takže ak to zosumarizujem, tak takýto kompaktný rýchly disk, ktorý na rozhraní USB-C 3.2 Gen 2 X2 dosahuje rýchlosť až 2000 MB za sekundu, čo potvrdili aj meranie pomocou benchmarkového programu Crystal Disk Mark. Na bežných rozhraniach USB-C Thunderbolt 3, 4 alebo teda Gen 2 X1 bude prenosová rýchlosť polovičná, čiže 1000 MB za sekundu.